Takže? Čo by si o nás chcel robiť? No, niečo, čo má budúcnosť. Tak to si to správne. My sme banka budúcnosti. A u nás ťa čaká niečo, čo inde nenájdeš. Ale najskôr musíš niekde začať. Napríklad? Napríklad aj tu na centrále. A ako bude moja práca vyzerať? Podľa toho, kam ťa to ťahá. Tak začneme na financie. To prídeš do práce, dress code nemáme, takže oblieť sa môžeš ako chceš. Pozdravíš svojich kolegov a začneš makať na investíciách, obchodovať s akciami na Wall Street či radiť veľkým firmám, ako financovať ich biznis. Samozrejme si občas aj oddychneš. A možno odhalíš aj veľké podvody. Ďalej tu máme technológie. Ďalšia montáž. Ledva stihneš prísť do práce, pozdravíš svojich kolegov, pozdravíš ich ešte raz, sadneš si za počítač, dohráš level. A začneš makať s top technológiami ako Python, Kafka, Robot Framework či Java, na budúcnosti digitálneho bankovníctva a na budúcnosti najlepšie bankové apky George. A možno ochrániš banku aj pred hackermi. A občas si aj oddychneš. A čo pobočky? Pobočky? To prídeš do práce, pozdravíš svojich kolegov, aj svojich klientov. Staráš sa o ich finančné zdravie. Jednoducho makáš na budúcnosti každého z nás. Samozrejme si občas aj oddychneš a možno sa raz prepracuješ až úplne hore. A čo ak zatiaľ ešte neviem? Tak toto máme call centrum. Tu môžeš pohodlne robiť z domu a postupne prídeš na to, čo ďalej. Tak čo, vybral si si?